Pán minister, pani kolegyňa, páni kolegovia, ďakujem pekne za výmenu názorov, ktorú sme pred chvíľou mali. Ja som naozaj presvedčený, že našou povinnosťou je v čo najkračom čase schváliť v Národnej rade Slovenskej republiky balík zákonov, ktorý nám výrazne pomôže pri podpore hospodárskeho rastu. Máme dve prekážky, s ktorými bojujeme. Prvou prekážkou je opozičná obštrukcia, pretože to, že opozícia v parlamente naťahovala diskusiu o trestnom zákone 2 mesiace, nie je náhoda. Pretože oni jednoducho nechcú, aby sme prijímali zákony, ktoré sú dôležité pre podporu hospodárskeho rastu. Ja som dnes ráno bol v parlamente, bol návrh na odvolanie pani ministerky kultúry. Bol som tam aj o 9. a o pol 10. pri obidvoch prvých hlasovaniach. A zo 71 poslancov opozície boli prítomných 47. Čiže opäť je to len obštrukcia. Majú predstavu, že my otvoríme schôdzu o pani ministerke a budeme 3 týždne rokovať o odvolávaní ministerky kultúry a bude nám stáť celá robota. Druhý problém, na ktorý narážame, je ekonomická situácia v Európe, kde veľké krajiny idú do recesie, čo môže Slovensku spôsobiť veľké ťažkosti vzhľadom na to, ako sme otvorená ekonomika. Preto musíme robiť všetko, aby sme mobilizovali investície doma a podporovali hospodársky rast. Chcem vás požiadať, ako ste tu. Si tu ty, pán minister, máš tu kolegyňu z ministerstva dopravy, sú tu kolegovia od pána ministra Rašiho. Máme pred sebou balík zákonov. Poprvé, chceme, aby 31. marca nadobudol účinnosť zákon, ktorý sa týka stavebného konania. Tento zákon je dôležitý nielen preto, že odkladáme nepripravenú stavebnú legislatívu o rok, ale výraznou mierou zjednodušujeme stavebné povolenia a konania, čo ľudia určite privítajú. Druhý dôležitý zákon je zákon o strategických investíciách, kde opäť viem, že je plánom ministerstva, aby tento zákon nadobudol účinnosť k 1. aprílu 2024. Štát si v podstate vyberia nejaké také tie čerešničky, tie veľké investície a na tieto investície si prispôsobujeme všetky povoľovacie konania, prípravné konania, aby nám to netrvalo roky, ale nech nám to trvá mesiace. Je zlé, ak štát má k dispozícii peniaze na investície, ale trvá dlhé roky, kým tie peniaze dostaneme do reálneho obehu. Veľmi vítam iniciatívu, ktorú robí ministerstvo pod vedením pána Rašiho, a to je novelizácia zákona o verejnom obstarávaní. Potom vás poprosím, pán kolega, keby ste pár slov povedali, čo je také najpodstatnejšie v tejto novelizácii. Ja by som veľmi privítal, keby to celé prebehlo do 1. júla, keby zákon mohol platiť. A plus, bohužiaľ, je pán Taraba na zahraničnej ceste, pán podpredseda vlády. Je to novelizácia zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie, ktoré jednoducho to posudzovanie trvá večnosť. V priemere je to na Slovensku 480 dní a viem, že v 80% prípadov by toto posudzovanie nemuselo byť. To, čo pán Taraba a jeho ľudia pripravili, je tiež revolučné. A tiež by som privítal, keby to bolo čo najrychlejšie. Čiže veľká prosba, aj žiadosť. Trvajte na termínoch, ktoré máte nastavené, aby sme to mali v termínoch, ktoré sme si naplánovali. Na jednej strane samozrejme počúvajte pripomienky, ktoré prichádzajú, ale nedajte sa zahltiť nezmyslami, pretože opäť, ako to je vždy, sa bude snažiť opozícia a tretí sektor vám dávať pripomienky, len aby to nebolo, len aby to trvalo strašne dlho, len aby štát sa nemohol rozbehnúť, lebo oni si myslia, že keď budú škodiť štátu, tak škodia aj nám vláde. Viem, že bojujete s týmito rôznymi pripomienkami, v rozumnej miere ich zvážte, ale nemôžeme podľahnúť zase ako obyčajne nejakému tretiemu sektoru, ktorý bude určovať tempo vládnutia. Takže toto vás veľmi prosím, rovnako ja budem robiť všetko preto, pokiaľ ide o náš klub poslancov, budem hovoriť s koaličnými partnermi, s pánom predsedom Pellegrinim aj s pánom predsedom Dankom, aby poslanecké kluby vám vychádzali maximálne v ústretí pri prijímaní týchto mimoriadne dôležitých zákonov. Možno ťa poprosím, pán minister, v krátkosti ten zákon o strategických investíciách, nejaké 2-3 vety, čo by si tam chcel zdôrazniť? No, pán premiér, ďakujem za slovo. Strategické investície a zákon o mimoriadnych opatreniach v súvislosti s takýmito investíciami a vo viacerých oblastiach bude výrazne skracovať prípravné konanie. To znamená, ten moment, odkedy sa štát rozhodne, že ide niečo vybudovať, do toho momentu, kedy začne stavať. To znamená, kedy sa bager prvýkrát zakusne do zeme. A ten zákon hovorí o obmedzení alebo skracovaní tých lehôt v 5 oblastiach. Jedno je
to majetkovo-právne vysporiadanie, kde sme veľmi citlivo k tomu pristupovali, tak aby sme na jednej strane tie lehoty skrátili a toho vyvlastnenia, toho nadobudnutia tých pozemkov, čo vieme teda, že je ten problém v Martine, ale zároveň aby sme sa nedotkli ústavných práv občanov, samozrejme. A ďalší významná oblast je skrátenie stavebných povoľovacích procesov, čo sa týka územných rozhodnutí a stavebných povolení, kde pri strategických investíciách hovoríme, že v prípade, že je to s územným plánom v súlade, tak sa územné rozhodnutie nevyžaduje a ideme rovno do stavebného povolenia. A ďalší významný skracovací efekt to bude mať práve na tie procesy EIA, ktoré už pán minister Taraba tak ako predložil, a si myslím, že veľmi výrazne pomôže celému Slovensku a občanom a developerom, ale v prípade strategických investícií sme ešte radikálnejší v tom prístupe k tomu, akým spôsobom posudzovať vplyv na životné prostredie, ale zase pritom si dáme veľký pozor na to, aby sme nešli mimo rámec smernice Európskej únie. Posledná oblasť je, alebo posledné dve, je posledná, predposledná je tá oblasť ohľadom verejného obstarávania, kde si dávame tú možnosť, že sa tie námietkové konania budú posudzovať separátnym úradom podpredsedu a na úrade pre verejné obstarávanie. A tá posledná je tá možnosť vlády rozhodnúť sa, či v danej strategickej investície chce posudzovať tzv. Hodnotu za peniaze a koľkokrát v rámci toho procesu. To znamená, tu sa naozaj rozprávame o tom, že v prípade aplikácie tohoto zákona, keď bude účinný, tak sa z nejakých 14 rokov tých prípravných procesov, ktoré sú dneska na Slovensku bežné, dostaneme pod 5 rokov. To znamená, z rokov ideme na mesiace v tých jednotlivých oblastiach. Dobre, rozumiem tomu tak, že všetko ide o investície, ktoré sú financované z verejných zdrojov. To znamená, buď štátne zdroje, alebo zdroje z európskych fondov. A sú to predovšetkým stavby diaľničné, železničné, môžu to byť priemyselné parky, jednoducho to, čo financuje štát a čo považujeme za strategické. Prosba je v tom súboji, ktorý budete určite zvádzať s tretím sektorom, odmietajte argumenty typu, že skracovanie lehôt, zvyšovanie nejakých limitov dáva aj priestor na nejakú korupciu, pretože oni budú stále argumentovať nejakou korupciou. To naozaj máme akože teraz povedať, že všetci starostovia a primátori sú skorumpovaní, že všetci úradníci sú skorumpovaní. Ja vítam, že samospráva, ale aj podnikateľská sféra mimoriadne víta tieto návrhy, ktoré sú teraz predložené. Takže veľmi dôsledne, veľmi dôrazne prosím tie termíny dodržia, ktoré máte nastavené. Pán kolega, k tomu verejnému starávaniu ešte, keď som poprosil pár informácií. U nás na rezorte nám v podstate ide o to, o čom hovoril aj pán minister, a to je primárne zjednodušiť kompletné procesy, zrýchliť proces verejného obstarávania a legislatívne mať upravené naše zákony na úroveň Európskej únie, aby sme nerobili nadprácu. A v zásade v rámci týchto opatrení nám ide o to, aby sme všetkým tým, ktorí podliehajú zákonu verejného obstarávania, ktorí sú povinní v rámci verejných prostriedkov robiť zákon o verejnom obstarávaní a verejne obstarávať, im zjednodušiť život tak, aby mohli rýchlo, najmä efektívne obstarať všetko to, čo potrebujú. Tak napríklad pri bežných tovaroch a službách, ktoré sú bežne verejne dostupné, ideme s limitmi vyššie na úroveň akéhosi priemeru okolitých krajín za 10 000 na 50 000 eur. A napríklad pri stavebných prácach, ktoré takisto spadajú na podlimitné zákazky, zvyšujeme tú sumu z 800 000 na 1,5 milióna eur. To sa týka celej samosprávy, to sa týka aj verejnej správy ako také. To sa týka aj nemocníc, to sa týka všetkých. To znamená, keď napríklad nejaká obec si bude chcieť urobiť nákup nejaké tovary alebo služby, tak do 50 000 eur to je zákazka, ktorú bude môcť jednoduchým spôsobom vyobstarať. Ja neviem, pošle trom nejakým možným dodávateľom, že máte možnosť sa prihlásiť, oni sa prihlásia, ponúknú nejakú sumu, nejakú cenu a ten, kto bude mať najlepšie podmienky, ten vyhrá. V tomto je rýchle. Presne tak. A pri stavebných prácach to bude do 1,5 milióna eur, čo naozaj výrazne tie lehoty skracuje. Super, veľmi prosím, lehoty. Lehoty. A nenechajte sa zatlačiť do kúta tretím sektorom, ktorý bude vykrikovať, samozrejme to je opozícia, tretí sektor, že korupcia, korupcia, korupcia. My dobre vieme, čo robíme. Potrebujeme naštartovať hospodársky rast, lebo inak budeme mať problém, ako to dnes ukazuje niektoré západné krajiny. Veľmi pekne ďakujem.